Przed Państwem zaprezentuje się zespół Barwinok ze Słowacji z miejscowości Kamiórka. Grupa występuje od ponad 70 lat. Gościje na wielu scenach międzynarodowych. Ich kierownikiem jest Martin Karasz. Dziś specjalnie dla Państwa Barwinok! Wielkie brawa, Barwinok! Holy, holy,
Vesco, Ea, Ea, Vesco,
Danica, musíme ťa poznašiti a dáš to poriadne pokositi, keď prídu bábe, čo nám než istí, že máš to hrabaty. Poďme. Tak ideme. Taj už by mi trebalo pobrusiti to tú moju kosu, bo je tupa. A ja ti kažu, že aj ša brusím. Zdíraj, aj ša uč. Bardzo czasu się przed słonko spestawali, żeby nas to pokosili, a żeby keď nám dáte istý, že mali ísť to hrabati. To nám ti všetko priniesli, to mali. Ale da vám všetko priniesli, i duhanu, i pity. Nebo išli nám dať to, zaspívajte. Bučka, do bučka. Yeah.
Marienka. Dobrý. Voľare, ale bolo nám tu dneska dobrý i veselo, ale už ad smit musíme ísť domu z poľana. Ale zavtra, keď dá Boh dobroho času, prídeme nazad, všetko poslušame, pozvozíme. A bolo dneska každý domu spati, čuli ste? Čuli. Bo ráno treba ísť na poľanu, treba nám zavčasu stati. Duša pochmárilo,
через болото, подай рученьку моє золото, подай рученьку, подай другую, подай личеньку, дай поцілую, подай рученьку, подай другую, подай личеньку, дай поцілую. Дівчиночок обрівая, чого смутна не веселая. Ой, як я маю весела бити, кого я люблю, тяжко забити. Ой, як я маю весела бити, кого я люблю, тяжко забити. Дівчино, словами глухі, сама не знаєш, що ти любиш. Ой, знаю, знаю, того кохаю, ніщо не знаю, серце ти маю. Ой, знаю, знаю, того кохаю, ніщо не знаю, серце ти маю. Yeah.